Priatelia, slnko sa opre o letáče na úloh a včielky vyletia. Kvitnú mirabelky, tá voňa je neskutočná, omamná. Včielky to láka, takže včielky prídu na mirabelky. A mnoho z včielok, pretože je chladno, tak mnoho z včielok a fúka studený vietor, skrehne a nevráti sa späť do úlov. Čiže aj to málo, ktoré si mohli doniesť z mirabeliek a z vrb, ktoré už tiež odkvitajú, aj to málo v podstate ostane niekde na polceste v skrehnutých alebo na skrehnutých včielkach, ktoré uhynú. Za posledných 10 dní, teraz na jar, keď potrebujú včielky nektár a hlavne pel, tak za tých posledných 10 dní bolo chladno, pršalo, fúka studený vietor. Ten rozvoj včelstiev je veľmi slabý a keď sa pozriem na predpovede meteorológov, dúfam, že im nevídu, že bude veľmi suché a teplé leto, tak si myslím, že tento rok to bude so včielkami a s medom ešte horšie ako minulý rok a to už bolo veľmi, veľmi biedne. Môj názor je, že chovať včely vydrží už len ten, koho to baví a pre koho to je koníček. Podľa mňa, aspoň tu na severe, včelári, ktorí chovajú včely, z toho dôvodu robí malý med. Nielen pre svoje rodiny, ale viac aj na predaj, tak asi s tým skončia, pretože to nemá význam. Ja chovám včielky pre radosť, takže ja budem chovať aj naďalej. Ale treba hľadať východiska a tie môžu byť v spolupráci s poľnohospodármi a so zmenou krajiny v tom zmysle, že začneme sadiť pre včielky, aby pastva pre ne bola vyrovnaná počas celého roku a aby sa dokázali uživiť. Pokiaľ minulý rok bola znáška cirka 1,5 milióna kilov, pri spotrebe 12 miliónov kilov medu na Slovensku, tak tento rok predpokladám, že to bude ešte menej. Ešte menej. A naozaj bude treba, aby každý, kto si bude chcieť kúpiť med či na trhu, či hocikde, aby sa stále pýtal, odkiaľ je ten med a odporúčam naozaj kúpiť skryštalizovaný med. Či sa to predajcom medu páči alebo nie. To je jediná ochrana spotrebiteľa, aby vedel aspoň, že to je med. Už aké má zloženie, či sú v ňom nejaké rezidua, to už je ťažko vedieť, pretože na to by bolo treba, aby štát zabral a aby robil pravidelné kontroly, čo štát zanedbáva a nerobí. Takže to, čo sa nachádza v regáloch, v obchodoch a to, čo kupujete aj od včelárov, nie je istota. Jedine teda poznať svojho včelára a vedieť, že je to poctivý chlap alebo včelárku a vedieť, že je to teda osoba, ktorá to myslí vážne a ktorá sa správa k prírode aj ku včelám tak, ako treba, tak si myslím, že máte záruku dobrého menu.